Milí priatelia, minule sme si hovorili o tom, ako slávime kresťanské tajomstvá. O tom, čo sa skrýva pod menom liturgia, a zvlášť sme si priblížili dve sviatosti. Krst a birmovanie. Dnes si budeme hovoriť o sviatosti Eucharistie a o sviatosti zmierenia. Na budúce nás čakajú ešte 3 posledné sviatosti. Eucharistia je tajomným stredobodom 3 iniciačných sviatostí. Iniciačné sviatosti sú tie, ktoré uvádzajú človeka do kresťanského života. Sú to krst, birmovanie a Eucharistia. Ako hovorí dokument druhého vatikánskeho koncilu Lumen Gentium, slávenie Eucharistie je prameňom a vrcholom celého kresťanského života. Ježiš ustanovil Eucharistiu v predvečer svojej smrti, v tú noc, keď bol zradený, keď v Jeruzalemskom večeradle zhromaždil okolo seba apoštolov a slávil s nimi poslednú večeru. Slávenie Eucharistie je jadrom kresťanského spoločenstva. Prijímame všetci toho istého Ježiša, takže už nie sme si navzájom cudzí. Keď prijímame Kristovo telo, stávame sa jeho tajomným telom. Rozličné názvy poukazujú na tajomstvo, ktoré v sebe Eucharistia nesie. Hovorí sa jej svätá obeta, svätá omša, Pánova večera, lámanie chleba, eucharistické zhromaždenie, svätá a božská liturgia, slávenie svätých tajomstiev a ešte aj inak. Slovo omša pochádza z latinskej výzvy na konci svätej omše ite missa est, čo v doslovnom preklade znamená iďte, ste poslední. Každá svätá omša pozostáva z 2 hlavných častí. Z bohoslúžby slova a z bohoslúžby obety. Svätá omša sa začína vstupnými obradmi. Po prežehnaní kňaz praví zhromaždenie veriacich a nasleduje úkon kajúcnosti, ktorý vyústi do trojitého zvolania Pane, zmiluj sa. V nedeľu, okrem pôstneho a adventného obdobia a na sviatky a slávnosti sa spieva alebo recituje glória, po slovensky sláva Bohu na výsostiach. Vstupné obrady sa zakončia vstupnou modlitbou. Potom sa začína bohoslužba slova. Čítania sú zo Starého zákona alebo z kníh Nového zákona okrem Evanielia. Prvé čítanie je doplnené žalmom s odpoveďou, tzv. Responsorium. Pred Evaníliom sa zvykne spievať Aleluja. Po prečítaní Evanielia kňaz alebo diakon predniesie kázeň. V nedeľu a na slávnosti veriaci spoločne vyznávajú svoju vieru. Bohoslúžba slova sa zakončí prosbami. Druhá časť svätej omše, eucharistická bohoslúžba, sa začína prinášaním obetných darov, chleba a vína, ktoré uzatvára modlitba nad obetnými darmi. Vrcholom slávenia Eucharistie je eucharistická modlitba, uvedená prefáciou, alebo piesňou vďaky, a modlitbou Sanctus, teda svätý, svätý, svätý. Pri eucharistickej modlitbe sa dary chleba a vína premenia na telo a krv Ježiša Krista a modlitba je zakončená doxológiou skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, ktorá potom pokračuje modlitbou Pána. Nasleduje pozdravenie pokoja, modlitba Baránok Boží, lámanie chleba a sväté prijímanie. Nasleduje aj chvíľa tichej modlitby a záverečná modlitba. Pre oboznámenie veriacich s udalosťami vo farnosti sa môžu pridať oznamy. Svätá omša sa zakončí požehnaním. S Ježišovou obetou môžeme spojiť naše práce, naše trápenia aj radosti. Ak takto prinesieme seba samých, budeme premenení, budeme sa páčiť Bohu a pre svojich blížnych sa staneme dobrým, výživným chlebom. Boh sa dáva každému z nás a chce nás premeniť na spoločenstvo s ním. Ako premenení by sme mali premieňať svet. Pretože Boh je skutočne prítomný v konsekrovanej podobe chleba a vína, musíme mať tieto posvätné dary vo veľkej úcte. Ak po skončení svätej omše zostanú ešte konsekrované hostie, uchovávajú sa v posvätných nádobách vo svätostánku. Svätostánok je tým najčestnejším miestom každého kostola. Pred každým svätostánkom si poklakneme.
Kto chce prijať sväté prijímanie, musí byť katolík. Ak si je vedomý ťažkého hriechu, musí sa predtým vyspovedať. Skôr ako pristúpi k oltáru, mal by sa zmieriť s blížnymi. Cirkev predpisuje zachovať hodinu pôstu pred svätým prijímaním. Iným znakom úcty je pekné oblečenie, veď napokon ideme na stretnutie s Pánom sveta. Každú nedeľu a v prikázané sviatky je kresťan katolík povinný zúčastniť sa na svätej omši. Kto však skutočne vyhľadáva Ježišovo priateľstvo, nasleduje Ježišovo osobné pozvanie na hostinu, kedykoľvek má možnosť. Pre skutočného kresťana hovoriť len o povinnosti svetiť nedeľu je rovnako nevhodné, ako pre zamilovaného hovoriť o povinnosti boskávať sa. Každé sväté prijímanie ma hlbšie spája s Ježišom Kristom. Robí ma živým článkom Kristovho tela, obnovuje vo mne milosti, ktoré som dostal pri krste a birmovaní a posilňuje ma v boji proti hriechu. Sviatosť zmierenia sa nazýva tiež sviatosťou pokánia, odpustenia, obrátenia alebo spoveďou. Krst nás síce oslobodzuje z moci hriechu a smrti, ale neoslobodzuje nás od ľudskej slabosti a od náklonnosti k hriechu. Preto sa potrebujeme znovu a znovu zmierovať s Bohom. Túto možnosť nám poskytuje sviatosť zmierenia. Skutočnosť, že môžeme v živote vždy začať znovu, je jednou z najväčších milostí. Začíname nezaťažení, bez hypoték zo včerajška, prijatí s láskou a vybavení novou silou. Sviatosť zmierenia ustanovil sám Ježiš, keď sa na veľkonočnú nedeľu zjavil svojim apoštolom a vyzval ich: Príjmite Ducha Svätého. Komu odpustíte hriechy, budú mu odpustené. Komu ich zadržíte, budú zadržané. Ježiš odpustil hriechy mnohým ľuďom. Bolo to pre ňoho dôležitejšie, ako robiť zázraky. Hriechy môže odpúšťať jedine Boh. Odpúšťajú sa ti hriechy, mohol Ježiš povedať iba preto, že je Boží syn. Túto službu zmierenia odovzdal svojim apoštolom, ich nástupcom biskupom a ich spolupracovníkom kňazom, ktorí v Ježišovom mene môžu odpúšťať hriechy. Oni sú pri spovedi Božím uchom. Realita hriechu sa často potláča. Mnohí sa domnievajú, že pocity hriechu by sa mali spracovávať čisto psychologicky, nájsť nejaký spôsob, ako sa ich zbaviť. Pocit viny je však dôležitý. Keď nám tachometer ukazuje prekročenie povolenej rýchlosti, na vine nie je tachometer, ale vodič. Čím viac sa približujeme k Bohu, ktorý je svetlo, tým jasnejšie vystupujú na povrch tienisté stránky. Boh však nie je svetlo, ktoré spaľuje, ale svetlo, ktoré uzdravuje. Ľútosť nás pobáda, aby sme vstúpili do svetla, v ktorom vyzdravieme. Ku každej sviatosti zmierenia patrí spytovanie svedomia, ľútosť, predsavzatie, vyznanie hriechov a zadosťučinenie alebo pokánie. Pokánie je zadosťučinenie za spáchané bezprávie. Pokánie nemôže byť iba záležitosťou rozumu, ale malo by sa konkrétne prejaviť v skutkoch lásky a v službe druhým. Predovšetkým v tom, že sa človek modlí, postí a duchovne či materiálne podporuje chudobných. Za normálnych podmienok všetky smrteľné hriechy, na ktoré si pri spytovaní svedomia spomenieme a z ktorých sme sa ešte nespovedali, môžu byť odpustené iba vo sviatostnej osobnej spovedi. Existujú hriechy, ktorými sa človek úplne odvráti od Boha a zároveň pre ich závažnosť podľahne exkomunikácii. Rozhrešenie týchto skutkov, na ktoré sa vzťahuje exkomunikácia, môže udeliť iba biskup alebo ním poverený kňaz, v niektorých výnimočných prípadoch dokonca iba pápež. V prípade nebezpečenstva smrti môže udeliť rozhrešenie od hriechu a od exkomunikácie každý kňaz. Katolík, ktorý by sa aktívne podieľal na umelom potrate, sa automaticky sám vylúčuje zo sviatostného spoločenstva. Cirkev tento stav len potvrdzuje. Cieľom exkomunikácie je, aby sa hriešnik polepšil a vrátil na správnu cestu. Keď človek dosiahne vek, v ktorom je schopný rozlišovať, je povinný úprimne sa vyspovedať zo svojich smrteľných hriechov. Cirkev naliehavo nabáda veriacich vyspovedať sa aspoň raz do roka. V
V každom prípade má človek pristúpiť k sviatosti zmierenia pred svätým príjmaním, pokiaľ si je vedomý smrteľného hriechu. Spovedné tajomstvo má absolútnu platnosť. Každý kňaz by bol exkomunikovaný, keby prezradil niekomu inému čokoľvek z toho, čo sa dozvedel vo sviatosti zmierenia. Dokonca ani polícii nesmie nič prezradiť alebo naznačiť. Sviatosť pokánia zmieruje hriešnika s Bohom. V prvých okamihoch, ktoré nasledujú po rozhrešení, je človeku tak, ako keď si dá sprchu po namáhavom športovaní, alebo ako závan čerstvého vzduchu po prudkej letnej búrke. Na budúce si povieme o posledných 3 sviatostiach, ktoré nám ešte chýbajú, a tým dokončíme slávenie kresťanských tajomstiev.